ty kokos, je tam! Toto je zatiaľ môj najväčší ostriež, takže pozeraj, že ako som ho chytil. Je tam nejaká ryba. Čukanček pekný, tuto hneď podo mňou. A je to celkom ťažké. Ostrý žagovado. Holy shit. Ďalší. Kokos. Tak to je neskutočný ostriež. Wow, ty kokos, je tam. Tak to je, jaké delo, ty kokos, tak to je ešte väčší než včera. Je tam ostriež. Idem ho premiesniť tuto vedľa a hneď mám úkol. To už možno má aj 40. Mám. Ty kokos. Tak ten je neskutočný. Wow, ty vole. Bráško, tak ty si extrémny. Na čiernu malú tamto zobral a zhltol mi ju, ale. Kámo, ty vole. Tak. Počkaj. 39. Ne, 40 skoro. No. A keby sa natiahol moc, No. tak 40 môže mať. Ty kokos, tak toto je extrémne dielo už. Dobre, ideme ho pustiť. Krásavca. Utekaj. Je tam.